Teraz to druhé. No. No a chaos drapy veľmi nemám šťastie. Alebo ak chcete, tak môžeme ísť za iba jedného tohoto skriňaka. A aby som vám nezabudol povedať, dávajte mi prosím like a odber na tento kanál, aby sme dosiahli 100 odberateľov a keď dosiahneme 100 odberateľov, tak začnem natáčať video o Brawl Stars. A ešte dávajte like a follow na TikTok toho môjho kamaráta. Volá sa tam TikTok Pro. Natáčam videá hlavne o futbale. Natáča o futbale. Pravda, že keď hráme futbal, tak jasné, že o futbale. Pomoc chytka. Dobre. Myšeli. Čakaj. Jaj, kto bude hitovať. Teraz, jak skočí po nás, teraz až to vidím. Utekaj. No, ja musím strieľať teraz. No. Jak po mne skočí, možno mierí ultimu. Potom prepáčte za to, že sa to tam pri tej ukazovačke tých brawlerov, kto hrá, že sa to tam tak seká. Ja neviem, prečo to je. No, tam nie, to je ten Bolt. Bolt to... Keď hráte proti Boltovi, tak to je proste no skill bowler. Napíšte mi do komentáru, že či si myslíte, že je Bolt no skill. Tak, to sa kamo. Čo? Tam ešte, poď ale. Nechci si zmeniť Brawlera? Ale poďme v Brawler. Tak, dajme hokej. teda... Skús ma... Za Edgara si nepôjdem, keďže je veľa ľudí z vás. Ale môžeme ísť za Leona alebo za Shade. Alebo aby som bol, tak dáme Edgara. Alebo El Prima. Tak nezabudnite dať like a odber na môj kanál. A my ideme hrať Brawl. Teraz pekne môžete vidieť, že ako vyzerá zostava. A napíšte mi ešte do komentáru jednu vec, že akému týmu fandíte na majstrovstvách sveta. Skoro. Nie. Dobre. To chcem vedieť. Kto fandí Portugalsku, tak nech fandí, a kto fandí Argentíne, tak nech takisto fandí. Akože čistím tu ten priestor. S dvoma granejky steny, ktorým rozbijem. OK. Aha. Má to stena. Dobre. Ale Daj go, strieľaj. jak som vám povedal, potom sa nečudujte, prečo sa volám MG Fitman. Chcel som toto typkou proste
Ale nie, iba tak zo srandy som sa premenoval. Či to išlo od neho? Nie. Nedošlo, poďme. Tak ešte ma nahituj. Tak, toto, no. Šimbo. Však vyhrávame. Klídek. Akože to bude asi... Stačí, ak budeme dobre brániť. To bude asi... A nemôže pustiť gola. Tak poďme hneď. Dobre, a on. Pekne. Nevadí, mám Lucio, aj počeš. Tak a my... Tu klídime prístor. Dobre, máme vyhráte. MG Fitman. Okľudu. Typický. Povedám ešte jednou. Ha! GG. A my sme si jak inak. Toto je dnešná zostava. V bránke my sme si... Alik. A aby mu nebolo smutno, tak ho takisto pozveme. On má 12 prestížov, o 2 viac ako ja a o 7 opäť menej ako ten kamarát, takže my sme tu proste také najlepšie trio. Takže ideme. A tak, keď ideme, tak pôjdeme spolu všetci, traja kamaráti najlepší. Ideme 3 a jasné, 12, 10 a 17 prestíží. 25 prestíží sa ešte dá vydržať. To je v pohode. Ale ako náhle je už 100, už sa nám raz stalo, že bolo 100 prestíží. No, mne sa to stáva často, keď mám tak sa. No, poď, my sme tu vyklidili tú myčku. Dobre, Ideme petardy. Petardy. Striedám? Joj, skoro, nevadí. My hráme, že petardy. Dobre, to je. Máš? Máme ju. A dáme to tak random, strelíme? Nie, neviem to. Tak neviem. Dobrá. Do fraza, poľalík. Z Mexiko je veľmi neviem brať. Potom sme brali. Počkaj, dám ti No si tam počkaj, ten Nie. typek. Aj tak by sa nerátal. Mám. Strieľaj. Nie. Ešte mám. Dopredu. Nie. Není. Jaký mám tlak? Dobre, zasunul. Mám unutinu aj hej počač. A zdrhajte. Áno. Výska barca. Nahráme a podočujeme ho tu. Nie. Ten Mortis je tak otravný. Kto nenávidí Mortisa? Vybehni po ňom, ja budem brániť. Nech dá like a odber. Doč. Poď, my sme si jasné. Už to máme, proste vín. Vín v kapse. Musíme brániť. Vín v kapse. No to musíme byť jak Beckenbauer v prime. No. OK. Šielaj ho. Áno. A už to zdržujeme. Nie. Dobre, je tam. Vamos. Jasné, ja... Ja si zmením Bravera, bo ja z Mexiko neviem mať. A my... Náš cieľ bude dať
El Prima aspoň na 1100 pohárikov v tomto videu. Ja si dám... Skúsim Alebo videa, však všetko skúsim videa. Alebo tu máme pekného Broka. Rico takýto. Dobrý, nie? Ale my ideme za El Prima. Tento Miso Messi ide za Cordeliusa na Prestige 2. A ja som dostal top 200 na Slovensku. No a Miso Messi má cieľ taký, že dostať sa do top 200. Už som tam niekedy bol minulú sezónu, čo bolo ešte max tiery, ale... Či ešte 2 sezóny dozadu. Ale to bolo ešte celkom easy, stačilo mi 1086 trofej na to. To teraz už býva ťažké. Prestige 2. Teraz mi treba nejak 2100 trofej, aby som tam bol. Ale je to ťažké. Hej. Mám Mortisa v ulti, nie? Poď dorazím ho. Tak. Mám. Otravný. Poď dorazím ho. Nie! Poď rýchlo. Mám. Teraz by som to nechytil, vieš. Pozor, sú tam všetci traja v tej bránke, okej? Nestačí jeden hit a mám. Čo? Skoro som nabral. Až to už vyjegol. Chytáš jej? Nahraj mi to. Počkaj. Nie o stenu, normálne mi to nahraj. Chcel som sa zahrať na No a teraz som postavil. Som tu s tebou už. Už sme tu všetci traja hoši. Loptička, Milena. Pozor. Dobre, aspoň, že tak. Poďme, dáme jedno gola v posledných Kopliu sekundách. chlapci do sena. Pozor, odkopni to. Nie na neho, Šimon. Teraz chytáme. Máš ho. Mám. Tam takto. Nie. Takto. Nie, Šimon. Edgar. To je Alino. Nie. No, zadero nejaký. Typer ani nevie, čo si dáme za meno. Typne nejaké Random to tam napísal. random meno. To som išiel práve povedať. Musíme dodať. Máte to. Yes. Dobre. Som hovoril, že dáme 5 sekúnd. Dobre, hoši. Ale ešte je to iba remíza. A čo ešte nedal za šancu, si mal dojsť do tej brany. A toto už nestíham. Áno! Máme to. To je blbé. Nejaký zadero znova. Také šance musíš premiať. Také blbé meno proste. Keď také šance nepremeníš, to prehráme. OK. Ale ty si musíš zmeniť Bravera, lebo Edgar je pre botov. Tak, my asi ideme skúsiť nejakého iného. Skúsime, jasné, že Leon. Asi nechám to vyúsaš. Vymeníme mu Bravera, pošleme ho s tým sa tu Super Brawler. No, a dáme mu nech hrá El Prima. El Primo is he. Aj ready. My som ale kaký kola pozval nejakého randomaka. Hej? OK, tak Počkej, ja ho klikneme. kliknem. A random typ, čo? Tam ho máš. Hej, tu to pozriem. Nedaj si najvyšší týr. Aby tam bol silný typek. OK, 80 000 trofej má. A 50 presížov. OK, hi. Dobre, daj ready typek. Kokos, poslal som mu Áno. friend request. Mortis na
Brawl hokej. To je proste neporaziteľné. Ja sa ho tiež môžem dať, mám na prestíži. Ale ten je lepší. Mám Hyper Buffis. Tento je Tak, lepší. toto bude hard. Toto bude hard, týpek má fame. Obidvaja. Pozor, presne. GG. To je gol, dobre. Dobre, ja to idem tak. Dobre. GG. Tu bybinu, nie, toho hrifa musíme dať. Áno. Áno. Mortis. Strieľaj. Áno. Nie, že už je to gól. Čo, nie? Nie. Áno, pekne, Mortis. Mortisko je goat. Tu je gól, že? Som taký vôbec gát. Kebab ja mu dali gól, gát a seraj. Kebab. Mám do Turecka, kebab môžem ísť. Áno? Nie? To tu máme celé zničené. Tak toto už je GG. To nevyzerá dobre. Ale ešte je to iba 1-0. Máme ešte viac ako minútu. GG. Jo, dobre. A poďme. Máme v ultine. A poďme. Je tam už iba jeden. Tak nič. GG. Tak to by mi robili. GG. Čo si Nie! Tak, nič. No. To nám môže byť už jedno. Tak, bude v prdeli. No. GG. Tak, toto nič. No nič. What a save. To je šanca, to je veľká šanca. Typek to nedal. Čau. Ja to môžem, ja už neviem. My čo potrebujeme? Teraz to proste môže streliť a daj potrebujeme gol. na šancu, aby sme dali gol? Ja tomu nechápem. Dobre, dal som ho do ultiny a odkopnite toho pesela. Už to nechytí. GG. Tak, ty nás tu ponižili, no. Tak nič, skôr dušu nemôžeme ísť, bo to je na nás vysoká liga. Poď. Daj ďalšieho. Počkej, tu mám Enjoy. Daj. Počkej, GG. Prosím tohoto borca. Oho, môžeš. Áno. Iba pozor randomaka. Uvidíme. Že to nebol Ale Matix, ktorý s nami teraz hral. Bol. Aspoň si myslím. Alebo Šimon, daj si najvyšší týr. Bol to on. Hej, daj si najvyšší týr, aký máš, aby tam bol silný štipek. OK, tak my ideme Edika dať a daj tam nejakého fakt bombu. Tam hoď. Ukáž. Posielam mu Profil hneď. 105 000 trofej má. 85. Počkej. Haj. Kokos. Nie sme. Daj ready, prosím. Ten. Nie. Teraz môže byť ešte lepšie, no. Ja dúfam. No, počkaj, ja mu hneď posielam friend 30 request. 000 trofej, no. Ale je Ale tak po. legendary rank. Ale nechám skôr dúsa, keď ti, lebo nechcem tam ľahkých superov, chcem, aby bola sranda. Hej. OK, tak poď. Poď proste. Ready, Mortis. Mortis. Ready up, let's go. Ten dáže bye bye. Konečne dá ready. Ale si 2 koltovi, okej. No, super. Kašli Aj to. ready, poď. No, tak Koľko toto dáme ešte už. hier? Čo? Koľko dáme ešte hier? Asi nejaké 2, 3 a pôjdeme. Dáme Edgara na 100 a končíme.
Kámo, týpek dal master v rankedoch, čo je proti nám. Zistil som. Tak, no nič. GG. Týka na ňom presíž 2. A Týkovi máš presíž 2, to je extra. Môj spolužák má prestíže na 133 pohárikov plus. No. Presíž 1 to ešte je reálne, a presíž 2 Týkovi, to fakt musíš byť veľmi skvělý. A ešte master v rankedoch. Že? To je nejaký najťar určite. Dobre, tak neviem, či to až... Ja to na neho skočím a ideme na neho. Dobre, to do utiny, tak, pekne. Edgar dal hyper, že? Dobre. A poďme dopredu. A tak ten Edgar po mne skočí a je po mne. Ne, vôbec Edgar. Aj keď aj ty máš Edgara nodiť. Aha. Sigma Boy. Sigma Boy, to je taký... Dobre, máš a do kľudu, Bibi. Bibi, kľud. Káma. OK. Nejde. Ja som si myslel, že to bude gol. Počkaj, skúsim na Edgara. Jasne, on tu bude sa užiť okolo steny, jak inak. Počkaj, ale dám ho. Poďte dopredu. Ja som taký debil. Nie. Tak nič, no. Tak, tá Bibi sa netrafila tou utinou. Kokos. Kámo. Mám. Dobre. Tu tie pružiny majú dať do tejto mapy. Ale to nie, musíme obrániť, keď dopustíme gól, tak je po nás. Dobre, ešte máme nádej, jeden gól, to sa môže dať hoci kedy. Pekne, Bibi, a striedaj to. OK. Tak už nie sme. A neviem, ja Už už neprejde, kamo. No, ak toto... Im to už môže byť jedno. Dobre, musím sa nižšiť tie kvôli. Prehráme Kozakom. Boxy, my v tomto videu dáme viac preher než výher, no. My tu dáva 0 trofej, ako Tak ja jen dať ako hokejho mám na fakt 100. Ja skúsim Golta. Mám na ňom prestič. Ja dávam Cordelia. Cordelia, zopár posledných hier a už asi ukončím video, aby som ešte mohol zahrať, lebo práve mi tu naskočilo, že 20% na mobile. Akože Bolt, OK. Nie. Čo by si rando. Nejaký dáky. Kamo, jak tam prešiel, to nemyslíš vážne toto. Dobre, ja musíme sa zovodiť. No na Colta potrebuješ fakt dobrý skill, musíš iba mieriť, ale go. A Bolt, teda ja nechápem toho Bolta, ja neviem ani ako sa ovláda. Nie. Že? Dobre. Wow, teraz zamultím. Dáme 2 výhry a... OK, nahraj mi to dopredu. No nie, ja bol mal tu. Nahraj! Puk. Mi to chytil. Hraj! To je debil. Kámo, kam to kopol. Druhá prázdnu bránu. No to stačí držať, stačí nepustiť gól. Multiho hyper však, kámo, to je OP. Ďalšieho mantliaka tu máme. Bolt! Asi smerom na loptu. To je puk. Tak na puk. Aha. No. Nahraj. A hráme s Messi. Fejkový Messi z Lidlu. Messi z Lidlu zosral.